Drahí bratia a sestry, milí priatelia, vítajte pri dnešnom zamyslení. Chcel by som sa dnes spolu s vami zamyslieť nad jedným textom zo Zjavenia z 5. kapitoly, ktorý je veľkým povzbudením pre cirkev v každých časoch. Ale predtým, než sa pustíme do Božieho slova, sa budem modliť. Oče nebeský, ďakujem ti veľmi za to, že sme v tvojich rukách a že ty sa o nás staráš. Že ty si otcom, ktorý sa staráš o svoje deti a že nám nič zle, nič nechýba, že nás chrániš od zlého, Pane. Ďakujem ti veľmi za to, že si dobrý k nám a že si bol dobrý k nám aj v uplynulých týždňach. Ďakujem ti veľmi za to, že sa nad nami znova a znova zmilovávaš. Pane, ďakujem ti, že aj v týchto ťažkých časoch nad nami držíš ochrannú ruku. Ďakujem ti veľmi za všetkých tých, ktorí boli aj chorí a ktorí si previedol chorobou. Prosím ťa veľmi o tých, ktorí aj teraz trpia kvôli, či už kvôli korone, alebo kvôli iným chorobám, alebo aj kvôli starobe a ťažkostiam so zdravím. Prosím ťa, Pane, buď s nimi, lieč ich, pomáhaj im a Pane, buď aj so všetkými tými, ktorí teraz trpia samotou a osamením. Pane, prosím ťa, buď s nimi. Amen. Tak ako som už vravel, dneska by som sa spolu s vami rád zamyslel nad Zjavením, nad 5. kapitolou. A Zjavenie je veľmi zaujímavá kniha. Mnohí kazatelia z nej chytajú osýpky a veľa škody aj napáchali ľudia, ktorí im však všeliak interpretovali Zjavenie. Ale Zjavenie je kniha, ktorá je veľkým povzbudením pre cirkev do ťažkých časov. Apoštol Ján, ktorý napísal túto knihu, ju napísal na povzbudenie cirkvi. A môžeme to znova a znova vidieť v tejto knihe. Tak ak máte svoje Biblie, tak si prosím spolu so mnou otvorte Zjavenie, 5. kapitolu a budem ju čítať celú. Zjavenie, 5. kapitola, od prvého verša. V pravici sediaceho na tróne som videl knihu, popísanú znútra i zvonka a zapečatenú 7 pečaťami. Videl som mocného aniela, ktorý mohutným hlasom ohlasoval. Kto je hoden otvoriť knihu a rozlomiť jej pečate? A nikto, ani na nebi, ani na zemi, ani pod zemou nemohol otvoriť knihu ani do nej nazrieť. Veľmi som plakal, že sa nenašiel nikto hoden otvoriť knihu a nazrieť do nej. A jeden zo starších mi povedal, neplač. Hľa, zvíťazil lev z kmeňa Júdovho, Dávidov výhonok, aby otvoril knihu a jej 7 pečatí. Medzi trónom, 4 bytostiami a medzi staršími som videl stáť baránka, akoby zabitého, ktorý mal 7 rohov a 7 očí, čo znamená 7 Božích duchov, poslaných na celú zem. Ten prišiel a vzal knihu z pravice sediaceho na tróne. A potom, čo ju vzal, 4 bytosti a 24 starších padlo pred baránkom. Všetci mali citary a zlaté čaše plné kadidla, čo sú modlitby svätých. A spievali novú pieseň. Hoden si vziať knihu a otvoriť jej pečate, lebo si bol zabitý a svojou krvou si Bohu vykúpil ľudí z každého kmeňa, jazyka, ľudu i národa. Urobil si ich kráľovstvom a kňazmi nášmu Bohu. Oni budú kráľovať na zemi. A videl a počul som hlas mnohých anielov okolo trónu, bytostí a starších. Ich počet bol miliády miliárd a tisíce tisícov. Volali mohutným hlasom. Hoden je baránok, ktorý bol zabitý, prijať moc, bohatstvo, múdrosť, silu, česť, slávu a dobrorečenie. A všetko tvorstvo, na nebi, na zemi, pod zemou i na mori, a všetko, čo je v nich, som počul volať sediacemu na tróne a baránkovi, dobrorečenie, česť, sláva a vláda na veky vekov.
Na to štyri bytosti povedali amen. Potom starší padli a klaňali sa. Žijeme momentálne v dobe mnohej neistoty. Mnohé naše plány stroskotali a netušíme, či si máme plánovať veci do nasledujúce mesiace, alebo či je lepšie tak nejako len prečkať dni po dni sa prispôsobiť situácii, deň po dni sa prispôsobiť situácii. A práve v takýchto situáciách by sme chceli vedieť niečo viac. Chceli by sme vedieť, čo sa chystá. Chceli by sme vedieť napríklad, čo majú politici v tejto situácii pripravené. Radi by sme tak troška nahliadli do tých ich plánov na najbližšie týždňa a mesiace. No, bolo by fajn do nich nahliadnúť do týchto plánov už len kvôli tomu, aby sme sa uistili, že nejaké plány majú. A že všetko nezbuchávajú iba tak na kolene, čoho sa niekedy obávame. Lenže k dôležitým vládnym dokumentom sa len tak nedostaneme. Na to, aby sme sa dostali k niektorým dokumentom, musíte mať dokonca previerku. A iba ľudia s previerkou sú hodní nazrieť do týchto dokumentov. A preto je to veľká udalosť, keď niekto takéto dôležité informácie sprístupní verejnosti. Napríklad, ako sa to stalo v roku 2013, keď Edward Snowden sprístupnil tajné vládne dokumenty amerických a britských vládnych služieb a širokej verejnosti. Alebo potom tiež v roku 2010 Julian Assange z Wikileaks sprístupnil iné tajné dokumenty americkej vlády. A zrazu sa množstvo ľudí okamžite dostalo k dokumentom, ku ktorým sa nemalo. Hneď ich začali študovať a snažili sa prísť na to, aké tajné informácie a plány americká vláda a britské tajné služby pred nimi tajia a čo všetko majú pripravené. Zrazu informácie, na ktoré ste potrebovali previerky a špeciálne povolenia, sa stali známymi. A to mnohých ľudí dostalo aj do problému. V našom texte zo Zjavenia sa dostávame do podobnej situácie. Ján vidí vo svojom zjavení nebo, miesto, kde prebýva Boh. Dokonca vidí samotného Boha. A v Božej ruke sa nachádza objekt Jánovho záujmu. Je to zvitok alebo kniha. A nie len taký hociaký zvitok či kniha, ale z prvého verša sa dozvedáme, že táto kniha je popísaná z každej strany. No tiež sa dozvedáme, že je zapečatený. Siedmými pečaťami. A ako budeme vidieť ďalej, zjavenie je plné čísel a obrazov, ktoré odkazujú na starú zmluvu. A keďže 7 bolo dní stvorenia, 7 tak označuje dokonalosť alebo dokončenosť. A tu vidíme 7 pečatí, ktoré dokonale uzatvárajú zvitok alebo knihu. Lenže, čo je v tomto zvitku? Keďže ho drží samotný Boh, potom to musia byť tajomné a predivné Božie veci, Božie plány. To všetko, čo Boh robí, čo robil, čo robí a čo bude robiť zo stvorení. A keby sme si dali tú námahu a pozreli, by sme sa do starej zmluvy, na čo nás znova a znova Ján odkazuje, zistili by sme, že podobný zvitok zjedol Ezechiel. Ezechielovi v 2. kapitole, verše 9 až 10. Boh dáva zjesť Ezechielovi tento zvitok Božích súdov, ale aj nádeje a záchrany. Pretože toto je zvitok Božích plánov v celým stvorení. A toto je zvitok, ktorý určite stojí za to nazrieť. Dozvedieť sa, čo má Boh pripravené. Čo Boh plánuje a ako ja zapadám do týchto plánov. Dozvedieť sa, ako Boh odsúdi zlo, ako dokončí záchranu, ktorú v nás začal. Bolo by to super dozvedieť sa, kedy a ako Boh završí naše vykúpenie. Pretože to bola jedna z obrovských otázok pre nasledovanej cirkvi v dobe, keď Ján písal túto knihu. Dokedy, Bože? Dokedy bude cirkev prenasledovaná?
Dokedy bude trpieť? Dokedy bude zažívať výsmech a utrpenie? Preto je tento zvitok veľmi dôležitý. Veď všetky Božie zámery sú v tomto zvitku. Lenže tu sa ozýva nebom mohutný hlas, ktorý kladie otázku. Kto je hoden otvoriť knihu a rozlomiť jej pečate? A ticho. Nikto naokolo, ani na nebi, ani na zemi, ani v hlbinách podzemov nie je hoden otvoriť tento zvitok, otvoriť túto knihu. Nikto nie je hoden nazrieť do Božích plánov. Nikto nepochopí to, čo Boh robí. Všetci sme odsúdení iba nejako sa prepracovať k tomu poslednému dňu, kedy Boh sám odhalí svoje plány. No pre mnohých to bude už neskoro. Mnohí sa minú Božieho plánu. Mnohí pôjdu proti Božím plánom a ľudia budú odsúdení, pretože sa búrili proti Bohu. Preto je pochopiteľné Jánovo zúfalstvo. Zúfalstvo z toho, že ani jedna, jediná bytosť v celom vesmíre nie je hodná nazrieť do tohto zvitku a pochopiť aspoň kúsok z Božích plánov. A tak vidíme Jána v slzách. Pretože sa nenašiel nikto, kto by bol hoden nazrieť do tohto Božieho zvitku. Ale znova sa ozýva hlas. Je to jeden zo starších, ktorí sú blízko Jána a ten ho povzbudzuje. Čítali sme o verši 5. Neplač, hľa, zvíťazil lev z Judovho kmeňa, Dávidov výhonok, aby otvoril knihu a jej 7 pečatí. Takže predsa? Predsa je tu niekto, kto môže otvoriť knihu? Kto môže nazrieť do Božích plánov? Niekto, kto nám môže odhaliť, čo Boh zamýšľa a ako máme žiť podľa jeho plánov. A je to revúci lev. Lev z Judovho kmeňa. Sľúbený kráľ, ktorého očakával izraelský národ. Kráľ, ktorý mal zachrániť nielen Izrael, ale jeho dielo záchrany malo byť pre všetkých ľudí. Toto je ten, o ktorom sa dozvedáme už na začiatku Biblie. V Jakobovom proroctve v Genesis 49. kapitole. Je to lev z Judu, ktorého budú poslúchať národy. Ale zároveň je to aj spravodlivý Dávidov výhonok, o ktorom hovorí Izaiáš 11, ktorý prinesie záchranu a pokoj pre všetkých, ktorí prídu k nemu, ktorý prinesie mesiášske kráľovstvo. A tento vládca, tento kráľ je hoden, aby otvoril knihu. Tento lev z Judu príde a roztrhá pečate a otvorí zvitok, aby sa všetci dozvedeli Božie zámery. Ale tu sa naša pozornosť presúva od starca, ktorý ohlasuje tohto leva z Judu, k samotnému levovi. A namiesto toho, aby sme videli pyšného leva, ako ide prevziať víťazstvo, vidíme baránka, akoby zabitého. Ako je to možné? Prečo tu zrazu vidíme baránka, keď sme očakávali leva? No, súvisí to s tým, ako Ján píše túto knihu. Ján používa v tejto knihe mnoho symbolov, čísel a odkazov na starú zmluvu. A tu práve používa opis jednej osoby a používa niekoľko odkazov z Biblie. Lev aj baránok je tá istá osoba. Kráľ, ktorý je levom z Judu, je hoden otvoriť zvitok Božích plánov. A zároveň je to tá istá osoba, ktorú vidíme ako zabitého baránka. A tou osobou nie je nikto iný ako Pán Ježiš Kristus. Vládca, ktorý má moc nad celým vesmírom. A predsa bol zabitý ako baránok pre záchranu svojho ľudu. Zabitý kvôli nám, kvôli našej záchrane. Lenže ten baránok vyzerá troška divne.
7 rohov a 7 očí. Čo to má celé znamenať? No, hlavné je príliš sa nesústreďovať na naše predstavy. Znova dôležité je číslo 7. Číslo úplnosti a dokonalosti. A zároveň sa dozvedáme, že tých 7 rohov a 7 očí je 7 Božích duchov. Duchov, ktorých prinášajú Kristovu moc do všetkých končín zeme. Takže tento baránok, aj keď bol zabitý, má moc nad celou zemou. A Boh chce, aby práve to nám bolo jasné. Kristus je ten, ktorý vládne nad celou zemou. A svojou mocou a on jediný je hodný, aby nahliadol do Božích plánov. Pretože Pán Ježiš je základom týchto plánov. Plánov, ktoré sa týkajú záchrany ľudstva. Preto ho vidíme vo verši 7 prísť k Božiemu trónu a prezjať zvitok od Boha Otca. A tu sa znova dozvedáme z úst bytostí, ktoré sú okolo Božieho trónu, niečo viac. Niečo viac o Božích dôvodoch, prečo jedine Kristus je hoden prevziať tento zvitok. Vidíme, že potom, čo Kristus prevezme zvitok 4 bytosti, ktoré boli opísané v predchádzajúcej kapitole, a 24 starcov padajú a kláňajú sa baránkovi. Kto sú tieto bytosti? A kto tí starci? No znova tu máme tie čísla. Číslo 4 označuje 4 svetové strany. Sever, juh, východ a západ. A tieto 4 bytosti, ktoré niektoré sú opísané ako zvieracie a jedna ako ľudská, majú reprezentovať a byť takým symbolom pre celé stvorenie. Pre stvorenie celého sveta. A samozrejme, číslovka 12 by nám nemala byť neznáma. 12 sa znova a znova objavuje v Biblii, pretože 12 bolo kmeňou Izraela. A 12 bolo aj apoštolov, ktorí chodili s Kristom. 24 starších tak označuje reprezentantov Božieho ľudu. Božieho ľudu starej zmluvy a novej zmluvy. Takže verš 8 nám hovorí, že v okamihu, keď baránok preberá zvitok od sediaceho na tróne, celé stvorenie zo všetkých 4 svetových strán sa pred ním skláňa. Spolu s celým Božím ľudom. A znova tu máme detail. Akési citári a zlaté čaše, ktoré majú pri sebe. Ale namiesto toho, aby sme špekulovali, čo presne sú tieto čaše a citári, máme tu jasné vysvetlenie. Sú to modlitby svätých. Modlitby Božieho ľudu. A práve k tejto udalosti sa upierajú modlitby Božieho ľudu. K mohutnej udalosti, kedy baránok Boží, ktorý dal svoj život za nás, preberie všetku moc, slávu, silu a česť. To je ten úžasný okamih, ktorý očakáva celé nebo a všetci veriaci. Okamih, kedy Kristus, Boží syn a zároveň človek, preberie zvitok Božích zámerov s ľuďmi. Všetky súdy a spravodlivosť, ale aj záchrana a vyslobodenie bude navždy v jeho rukách. Pretože on je toho hoden. On jediný. A preto počujeme vo verši 9 a 10 novú pieseň. Pieseň baránka. Čítali sme. Hoden si vziať knihu a otvoriť jej pečate, lebo si bol zabitý a svojou krvou si Bohu vykúpil ľudí z každého kmeňa, jazyka, ľudu i národa. Urobil si ich kráľovstvom a kňazmi nášmu Bohu. Oni budú kráľovať na zemi. Hoden je lev z Júdu. Hoden je baránok, pretože v ňom Boh započal aj dokončil plány spasenia. Plány záchrany mňa aj teba. Nikto iný nemohol vykonať pre našu záchranu to, čo vykonal baránok Boží. Nikto svojou smrťou nemohol dosiahnuť to, čo dosiahol Pán Ježiš svojou smrťou.
predsa jeho smrť nás vykúpila a spravila nás Božím špeciálnym vlastníctvom. Krv baránka sa stala spôsobom záchrany ľudí z každého kmeňa, jazyka, etnika či skupiny. Pretože Kristus toto vykonal. Nezáleží na tom, akým jazykom rozprávaš. Nezáleží ani na farbe tvojej pokožky. Nezáleží ani na tom, kde si sa narodil alebo žiješ. Kristus zachraňuje svoj ľud z každého kúta zeme. A preto je Kristus hodný. Pretože Kristus bol zabitý, aby zachránil ľudí z každej časti sveta a daroval im dedičstvo, ktoré nemohol nik získať. Dedičstvo večného života na novej zemi. Je to len on, Ježiš Kristus, ktorý mohol a aj dosiahol. Preto sa celé stvorenie a celý Boží ľud skláňa pred ním. Pretože je to ten, ktorý si zaslúži všetkú česť a úctu. Nikto v nebesiach sa neklania inému stvoreniu. A predsa všetko sa skláňa pred Kristom, pretože on je toho hodný. Preto vidíme záver tejto kapitoly, ktorý je úplne sústredený na oslavu baránka a Boha. Znova nám Jan ukazuje nebo a obrovské, mohutné zástupy anielov, bytostí a starších. Ich počet? Nespočetne. Nespočetné myriady, myriád a tisíce tisícov. Všetci jedným mohutným hlasom chvália tohto baránka za jeho slávnu smrť. A vidíme tu ďalšiu sedmičku. Sedem vlastností, ktoré je hoden prijať. Čítali sme, hoden je baránok prijať moc, bohatstvo, múdrosť, silu, česť, slávu a dobrorečenie. Pretože toto všetko si zaslúži. Hoden je prijať všetko. A ak toto nevidíme ako kresťania, potom je niečo zlé s našim pohľadom na spasenie. A Kristus nie je ten, kto si zaslúži všetku slávu, česť, moc a dobrorečenie, potom by sme sa mali zamyslieť nad tým, ako sa plánujeme zmieriť s Bohom. Pretože iná cesta ako cez Krista nie je. Nikto iný si nezaslúži tú česť, slávu a moc za to, čo robí. My nie sme hodní prevziať ten zvitok Božích súdov a zámerov. Lenže on, Kristus, je hodný. A preto by mala celým našim životom znieť pieseň chvály za to, čo Kristus urobil. A tak, ako na začiatku sme videli celé stvorenie, všetko v nebesiach, na zemi, pod zemou, aj v mori onemieť, pretože nikto nebol hoden otvoriť zvitok, tak teraz na konci vidíme vo verši 13 toto všetko stvorenstvo oslavovať Boha a baránka. A z každého svetového smeru sa ozýva dobrorečenie, česť, sláva a moc na veky vekov. A štyri bytosti, ktoré symbolizujú tieto štyri svetové strany, len jednoducho pridávajú svoje amen. A 24 starší, ktorí reprezentujú Boží ľud, sa skláňajú pred tým, ktorý ich tak draho vykúpil. A je úžasné vidieť takýto záblesk neba. Vidieť tam, kde normálne nevidíme. Vidieť do Božích plánov, ktoré sa naplno odhaľujú v Kristovi. A apoštol Ján volá nielen kresťanov vo svojom čase, ale celý Boží ľud. Ich vtedy aj nás dnes. Volá nás, aby sme rovnako ako on stáli v úžase pred Božím trónom. Aby sme aj my hľadeli na toho jediného, ktorý je hoden zjať z Božej ruky tú knihu Božích zámerov. Aby sme spolu s celým stvorením obdivovali leva aj baránka. Kráľa, ktorý sa obetoval za svoj ľud, za nás. Aby sme hľadeli na neho a žasli,
žasli nad tým, že tento mocný Boží syn sa zmiloval aj nad niekým, ako som ja. Že z jeho milosti a ja môžem vedieť, že Božie zámery so mnou sa podaria. Pretože Božie súdy a jeho spravodlivosť, aj záchrana a vykúpenie sú v jeho ruke. V prebodnutých rukách môjho spasiteľa. Preto v akýchkoľvek časoch, či už jednoduchých alebo ťažkých, príjemných alebo zlých, vždy sa môžeme spoliehať na baránka. Môžeme sa spoliehať na to, že jeho zámery so mnou sú dobré. Pretože on nám to už dokázal na kríži. A preto ho chváľme. Tak ako celé nebo ho chváli, aj my sa pridajme k jeho oslave. Chváľme ho našimi piesňami, našimi slovami, ale aj všetkým tým, čo robíme. Aby celý náš život oslavoval baránka, pretože on jediný je toho hoden. Amen. Budem sa modliť. Pane Ježišu, veľmi ti ďakujem za túto knihu zjavenia. Ďakujem ti veľmi za to, že môžeme mať tieto záblesky neba a že môžeme vidieť tak trocha viac za oponu. Môžeme vidieť na to, čo sa odohráva v nebi. Ďakujem ti veľmi za to, že nám to viac a lepšie odhaľuje to, kto si ty. A to, čo si pre nás urobil. Ďakujem ti veľmi, Pane Ježišu, za to, že ty si naozaj tým Božím baránkom, ktorý si sa obetoval aj za takého človeka, akým som ja. Ďakujem ti za to, že sa zmilovávaš nad nami. Že nás zachraňuješ, že nás očisťuješ od našich hriechov. Že práve vďaka tebe aj my budeme môcť raz byť s Otcom. Že budeme môcť byť v tom novom nebi a novej zemi. Pretože ty si nám to všetko vydobil. Ďakujem ti veľmi za to, že ty si naozaj ten, ktorý si hoden všetkej moci, všetkej slávy, všetkej cti, všetkého dobrorečenia. Ďakujem ti veľmi za to, že ty si hoden toho, aby si prevzal aj ten zbytok. Že v tvojich rukách sú naozaj všetky Božie plány a zámery. Že sa môžeme na to spoliehať, že aj keby situácia okolo nás bola neviem aká ťažká, aj keby sme boli prenasledovaní, aj keby sme zažívali neviem aké ťažkosti, sme v tvojich rukách. A celá budúcnosť, naša budúcnosť je spojená s tebou, Pane. Ďakujem ti veľmi za to a prosím ťa veľmi o to, aby si sa nad nami zmilovával, aby si nás viedol aj v týchto ťažkých časoch, nás previedol cez všetko a aby v tom všetkom sme ťa, Pane, chválili. Aby sme ťa chválili za to, kto si. Lebo ty si naozaj hoden všetkej našej chvály a slávy. Pane, sme v tvojich rukách. Tak veď nás a uč nás, ako ťa chváliť našimi životmi, deň čo deň. Amen. Tak, bratia a sestry, prajem vám ešte požehnaný týždeň a Božiu milosť do nadchádzajúcich dní. Dovidenia.